Może być? Nie. A panda, hej. Jak? Co si mi tam dala? Ale to nie rob się oburzerata. Jak ci jebe. Prško. Čo? Prško. Môžeme sa tam dať? Už si tam. Ale ja sa dám sem. Nie! Neviem, takto to dám. Tak tebe jebe. Som tam? Kde sa ty čo? Hej, Gáďovka, prečo máš nohu na stole? Nikola. Nemá sa vyzrieť. Áno, áno. No, Nika, vyňuj sa, to bude lepšie. Čakáme, ponožku chceme vidieť, no rýchlo. Ale však iba ponožku, nemusíš nohy. Jak ti jebe more? Ty nemá zuby, hej. No Nika, daj si dole topánku a daj mi to do úby. Ty už Aj, prejsť. no daj. Wow, to vrískam, že tu nemám Gáďovku. To je nuda, to je dosť nuda. Áno, zadarmo. Víš čo, nevidím to teraz. No to tak ľubo, neví sa dočkať. Zavolá mi, pošli mi 20, víš, nemám na... Nemáš. More. Dobre. Tak ty si úplne úchylná kurva. Ale akože v dobrom. Dobrom to je. Dobre. No ukáž to. Daj. Ja si myslím, že tomu tak položil, že by som bola úplne skočená. No, kokodiaká mucha nesedí. Karuj. Áno? Jak si chilluje? A ty děje co? Špalek. A já? Hele, už si nás jednou zradil. Kokos, asi ideš.